Ukázalo sa, že naozaj bolo dobrým riešením, že sme sa dohodli so súkromnou spoločnosťou, ktorá zimný štadión dokončí a ktorá ho následne bude aj prevádzkovať. Začali sa veľmi intenzívne práce na tomto zimnom štadióne a je aj reálny predpoklad, aby v tomto roku zimný štadión bol ukončený, aby sa tu začalo hrať hokej a aby naša mládež a deti mali kde športovať. Intenzívne teďka pracujeme na ledové ploše, kde jsme udělali první prstenec a první etapu ukončujeme. V této chvíli někdy příští týden by měla přijet brněnská firma, která by měla realizovat hlavně to zázemí technologií a ledovou plochu a tak dál. A mohli jsme se poté pustit do zázemí, šatny, restaurační část, sociální zařízení a hlavně venkovní parkoviska. My to do septembra určitě dostavíme, potom samozřejmě bude záležet na kolaudaci a veškerých papírových věcí, které samozřejmě mají nějaký čas a nějaký proces. Pre nás je dôležité, aby naozaj tento objekt slúžil svojmu účelu. Môže byť tento zimný štadión využívaný aj na kultúrne podujatia, jednak ktoré bude organizovať mesto, ale samozrejme je to prevažne záležitosť tejto spoločnosti, ktorá tu môže realizovať či už kultúrne, spoločenské akcie, alebo aj športové podujatia pre iné športy.